od roku 2014, študujem na škole a pracujem teraz v slovenskej televízii ako kameraman. Ja som začínal ako masker, v podstate robím úplne niečo iné, čo som robil na škole. To je asi to najviac, že som mohol spoznať vlastne tých ľudí, čo poznám. Som rada, že som stretla mojich bývalých spolužiakov, aj z iných tried, mladších, starších a že sa máme o čom rozprávať vždycky, keďže sme v rovnakom pachu. Najprv som si myslela, že budem fotiť. S tým som aj na tú školu šla, ale potom tak s odstupom času som myslela, že asi je to malinko pre mňa, že lepšie bude tá kamera, tak vlastne ostala som pri tom a som rada za to. Škola mi dala hlavne, to asi nebude môcť byť použiteľné, ale dosť veľa v úvodzovkách voľného času, respektíve času, ktorý som mohol využiť na to, na čo som chcel a v podstate som ho aj využil na to, aby som začal robiť to, čo som vlastne robiť chcel. Ja som školu ukončil vlastne v roku 2017 a momentálne študujem magisterské na Národnej filmovej a televíznej škole v Londýne. Čo som si vždy na tej škole veľmi cenil, bolo práve tá voľnosť, že vlastne sme sa tam mohli vyjadrovať rôznymi spôsobmi, akými sme chceli a že vlastne tí učitelia nás nechali sa vyjadrovať spôsobmi, ktorými chceli a že ináč v praktickosti, že sme tam mohli, ja som tam byl úplne bežne, že od 8 rána do 10 večera a stále tam boli nejakí učitelia, ktorí mi vedeli pomôcť vlastne v tých ateliéroch alebo nejakým spôsobom mi odpovedali na moje otázky a vlastne tá voľnosť a tá rodinná atmosféra bola to, čo som najviac si cenil. Vieš, to moje motto ty poznáš, že ja vás môžem naučiť len to, čo sa chcete naučiť. A medzi tými 30 vždy sa našlo pár ľudí, ktorí sa niečo chceli naučiť. A na druhej strane, a ja som sa veľmi od nich veľa vecí naučil, pretože tým, že som roky robil v tej televízii, mal som v sebe nejakú autocenzúru a veci nové som veľmi nechcel prijať. A oni mi zrazu ukázali, že aj tak sa to dá robiť.